Keď idete v Mexiku von za sumraku, dajte si pozor na ženu v bielom. Ak počujete jej kvílenie, môže to byť tá posledná vec, čo budete počuť. Hovorí sa, že existovala jedna domorodá žena, ktorá mala pomer so španielským gentlemanom, výsledkom čoho boli tri krásne deti, o ktoré sa matka zbožným spôsobom starala a preto ich zbožňovala. Tento gentleman však nechcel svoju ženu príliš ukazovať medzi svojimi známymi, pretože sa bál, že by to ovplyvnilo jeho postavenie, keby ostatní zistili, že má pomer s domorodou ženou a nie so španielkou. Počasie sa však rozhodol oženiť s dámou vysokej spoločnosti, samozrejme španielkou. Keď to však zistila jeho žena, zo zúfalstva a zrady sa rozhodla zobrať svoje tri deti ku rieke. Pevne ich objala, so všetkou láskou, ktorú k ním cítila, a následne ich utopila. Keďže nebola schopná žiť bez nich a neuniesla pocit viny za svoj skutok, ukončila svoj život rovnakým spôsobom. Od toho dňa blúdi a hľadá svoje deti. Podľa jednej legendy je odsúdená chodiť na veky po zemi, pretože jej nebolo povolené vstúpiť do neba kvôli jej činu. Počiatky La Llorona údajne siahajú až do prehispánskeho obdobia. Bernardín de Sahagún, mních zo 16. storočia, ktorý je autorom Florentínskeho kodexu, opisuje v tomto diele dve aztécke bohyne, ktoré by mohli byť spojené s La Lloronou. Prvou je Siúcoatl, hadia žena, opísaná ako divoké zviera a zlé znamenie, ktoré sa objavilo v bielom a v noci chodilo plačúce a nariekajúce. Je tiež popisovaná ako znamenie vojny. Druhou je Xalxiutlique, tá s nefritovou sukňou, bohyňa vôd a staršia sestra boha dlaždia Tlaloka. Sahagún opisuje ako tú, ktorej sa báli, a tá, ktorá spôsobovala teror. Prevracala člny a topila ľudí. Obrady na jej počesť zahrňovali aj obetovanie detí. A najhoršie je, že čím viac detí plakali, tým viac bola ich obeť úspešnejšia. Tieto deti boli odkúpené od svojich matiek. Coatlicue, tá z hadej sukne, ktorú mních Diego Durán opisuje v neskôršom kódexe ako najškarečiu a najšpinavejšiu ženu, akú si človek dokáže predstaviť, je jednou z ďalších stvárnení La Llorony. Jej tvár bola taká čierna a pokrytá špinou, že vyzerala ako niečo priamo z pekla. Čaká, kým sa jej syn vráti z vojny a kým je preč, plače a smúti za ním. V Mexiku, kolonizovanom Španielmi, nebolo často dostatok španielskych žien a preto bolo normálne, že sa Španieli ženili s domorodými obyvateľkami. Lenže počase boli mnohé z nich odsunuté kvôli mladšej žene, preferovane čistokrvnej Španielke, a ich deti im boli zobraté. Toto bolo odôvodnené španielskou tradíciou ako zobratie dieťaťa nesvojprávnej žene. Takéto deti, ktoré mali domorodé korene, boli vychovávané vo viere, že ich práve matky, tie od ktorých boli zobraté, boli menej cenné, pretože nie sú čistokrvné Španielky. Na toto nadväzuje verzia, ktorá hovorí, že La Llorona kradne deti a vodí ich k vode a pred spáchaním jej činu prosí deti o odpustenie. V severovýchodnej Arizone je známa ako Launa, ktorá žila v Kingman Canyons s jej manželom a dvoma deťmi. Myslela si však, že jej manžel venuje až príliš pozornosti jej dcéram a preto jej v žiarlivosti zvrhla z okraja kanionu. Po tomto skutku ju opustil manžel a ona, keďže neuniesla takéto bremeno, skončila rovnako ako jej deti. Podľa legendy teraz búdi kanionom a narieka. V Santa Fe v Novom Mexiku existuje o tejto žene iná legenda. Podľa tejto ľudia, ktorí si nectia svoju rodinu, budú navštívení touto ženou ako poslom smrti. Na začiatku som spomenul, že La Llorona utopila svoje deti v rieke. Podľa jedného zdroja sa táto žena v skutočnosti volala Mária a bola ženou bohatého šľachtica, ktorý ju zahrnoval darčekmi. Počasie ho však prestala baviť a rozhodol sa, že ju opustí. Legenda hovorí, že sa vrátil v spoločnosti inej dámy z bohatej spoločnosti a keď uvidel Máriu, ignoroval ju a pozdravil len deti.
Máriu tak ovládol neopísateľný hnev, ktorý si bohužiaľ vybila na svojich deťoch, a to tým, že ich, ako som už spomenul, utopila. Po tomto skutku si uvedomila, čo urobila, a snažila sa ich zachrániť. Ale bolo už neskoro. A tak smútila a plakala. Odmietala jesť a stále blúdila po brehu rieky, až vyhladovala a na smrť. A zrútila sa od vyčerpania na breh rieky. Pravdepodobne taktiež spadla do vody. Od toho dňa jej duch blúdi riekou Santa Fe a hľadá svoje deti a odvtedy je známa ako kvíliaca žena alebo La Llorona. Teraz bude nasledovať zo pár príbehov, ktoré som pozbieral z jedného webu od ľudí, ktorí boli svedkami zjavenia La Llorony. Príbeh z Kansasu. Keď som nedávno pracoval ako redaktor v novinách, narazil som na príbeh o La Llorone. To prinieslo spomienky na to, čo sa im stalo. Na to, čo sa mi stalo, keď som bol študentom na Kansas State University začiatkom 80. rokov na Manhattane v Kansase. A priviedlo ma to na vašu webovú stránku, kde som si prečítal viac o legende. Jedného večera som išiel do mobilného domu, ktorý si pamätám. Bol blízko potoka alebo rieky, aby som tam navštívil pár z mojich priateľov, ktorí tiež navštevovali Kansas. Keď som vošiel do dverí a našiel som ich sedieť na pohovke, vyzerali trochu vystrašene. Vysvetlili mi, že len pred chvíľou sa jedna z barových stoličiek točila a poskakovala. Keďže to boli Mexičania a Američania, zaujímalo ich, či mala Llorona niečo spoločné s týmto incidentom. Vysvetlili mi legendu, tak ako som o tej nikdy nepočul. Pozvali ma, aby som prenocoval v náhradnej spálni, čo som aj urobil. Neskôr v noci sa mi zjavila žena, ležiaca vedľa mňa v posteli, a spýtala sa, či by som nevedel, kde sú jej deti. Zdalo sa, že aj keď som sníval, bol som na poli bdelý. Potom som sa úplne prebudil a pozrel sa ku dverám práve včas, aby som uvidel tmavú postavu, ktorá sa na mňa zdanlivo pozrela a potom sa rýchlo otočila a vytratila von z dverí. Práve vtedy som sa bál príliš skontrolovať a zistiť, či to bolo jeden z mojich priateľov. Vrátil som sa spať a čakal som do rána, aby som sa ich spýtal, či sa niektorý z nich v noci nepozrel do mojej izby a nekontroloval ma, ako spím. Ani jeden to však neurobil. Dodnes teda neviem, či som naozaj zažil na prirodzenú návštevu, alebo sa so mnou zahrala len moja myseľ. Príbeh z Texasu. La Llorona neobmedzuje svoje cesty len do Nového Mexika. Zdanlivo sleduje hispánskych ľudí kamkoľvek idú, o čom svedčí aj príbeh istého Peter Sancheza o prekročení mosta San Bernard River Bridge v East Bernard v Texase. East Bernard je juhozápadne od Houstonu v okrese Wharton. Táto stará komunita si svoje prvé sídlo postavilo okolo roku 1850 na východnej strane rieky San Bernard. Dnes sa cez rieku San Bernard klenie most. Pred niekoľkými rokmi išiel Pete autom vo východnom Bernarde s hukotom rádia. Keď prechádzal cez riečný most, zľakol sa, keď sa pozrel doprava a uvidel na sedadle spolujazca sedieť poloprihľadnú ženu. Oblečená celá v čiernom a tvár ducha, zakrýla čipkovaný čierny závoj. Sanchez, očividne vystrašený, prudko stlačil plyn, rýchlo prešiel cez most a nepozrel sa späť na sedadlo spolujazca. Až keď bol za mostom, našiel odvahu pozrieť sa znova. Duch zmizol. Sanchez ochotne priznáva, že aj dnes je vydesený z toho strašidelného obrazu. Útok kvíliacej ženy. Nasledujúci príbeh je od Emily Ortiz. Keď som mala asi 8 rokov, práve som sa začala zaujímať o všetko paranormálne. Skúmala som La Lloronu, keď som zrazu počula hluk, tak som to rozhodla ísť kontrolovať. Potom som to počula znova. Znelo to, ako by to vychádzalo z kúpeľne. Tak som vošla dnu a zastavila som sa. Zrazu mi niečo strčilo hlavu do umývadla a voda začala tiecť. Umývadlo sa naplnilo a ja som sa snažila dýchať. Potom som už nemohla. Myslela som, že zomriem na nedostatok kyslíka. Tak som zakričala a vošla moja mama. Po boji mi vytiahla hlavu a silno ma objala. Vedela, že sa neutopím, a tak začala premýšľať. Potom stúhla a tvár jej zbelela. Kričala a takmer omdlela. Spýtala som sa jej, čo sa deje, a ona len koktala. La Llorona.
príbeh z Kalifornie. Nasledujúci príbeh je od Nisi z Kalifornie. Myslím, že nikto nikdy nepočul o meste, v ktorom žijem. Na predmestí malého údolného mesta Lompoc v Kalifornii. No príbeh o La Llorone, ktorý poznám, bol, že bola prostitútka a za každým, keď mala dieťa, vzala ho do potoka a utopila ho. Onedlho ju zavraždil jeden z jej zákazníkov a Boh ju odsúdil, aby sa túlala po riekach a uliciach sveta a hľadala svoje deti. La Llorona sa tak rozčúlila, že plakala a plakala, až si nakoniec vysušila oči, zanechala dve čierne diery tam, kde ich predtým mala. A jej ústa sa neuveriteľne zväčšili, pripomínali ústa koňa. Legenda pokračuje, že ak by počula plač dieťaťa, prišla by si po ne a myslela by si, že je to jedno z jej vlastných. Bola som jedno z 8 detí a moja rodina nás varovala, že vonku čaká La Llorona. Počas dňa by sme mohli plakať, ale keď slnko začalo umierať, boli sme príliš vystrašení, len pomyslieť na to, aby sme prešli domov sami, mysliať si, že nás možno počula a čakala v tmavom kúte. Raz v noci som sa strašne nahneval na mamu a v tú noc ma prinútilo spať s ňou. Bola som však taká rozrušená, že som nemohol zaspať, ale aj Rona bola posledná vec, na ktorú som myslela. Keď som sa však prehadzovala, pozrela som sa na nohy postele a tam stála dáma v čiernych šatách s fialovým lemom. V miestach, kde mali byť jej oči, mala len dve prázdne čierne diery a na tvári obrovský úsmev. Mala dlhé, rovné čierne vlasy, ktoré vyzerali ako keby viali vo vetre. Zvláštne na tom bolo, že som sa nebála. Dobrých 5 minút som len sedela na posteli a pozrela na ňu. Keď nechcela odísť, konečne som bola unavená a zaspala som. Až na druhý deň ráno som dostala strach a odvtedy sa mi v tom dome dejú zvláštne veci. Hovorí sa, že tento dom je pochovaný na starom indiánsko-španielskom cintoríne. O La Llorone existujú dva snímky. Jeden je z roku 2019 a jeden, ktorý som nedávno videl, je z tohto roku, teda 2022. Ale ten neodporúčam, pretože je tam veľmi málo o La Llorone a je to skôr taký narýchlo splácaný príbeh o nejakých drogovým karteli a takýchto veciach. Hrá tam Mačet, takže asi preto sa to možno oplatí pozrieť iba. Ale na ČSFD má okolo 15%, takže naozaj je to odpad, neodporúčam to pozrieť. Ďalej sa som ospravedlnil za to, že som nevydával asi 2 mesiace videa. Mal som brigádu v Taliansku a následne som bol v Mexiku, takže nemal som moc čas, pretože som pozeral prírodné pamiatky a všetky možné veci. Na mojom druhom kanáli Adventurik vyjdu videá z Mexika a taktiež ešte z Írska, sa budem snažiť ich vydať, tak potom keď tak skočte pozrieť. A ďakujem za 425 odberateľov zatiaľ a ďakujem taktiež, že YouTube konečne umožnil community board, takže bude teraz jednoduchšie pridávať nejaké oznámy alebo ankety a takéto veci. A prajem vám pekný zvyšok dňa alebo večera a príjemné sviatky. My sa uvidíme zase na budúce. Čau.